100 rokov trénujem, no 150 rokov, no dobre, 36 rokov trénujem deti šach. Robím to podľa toho zákona, neviem, či to je Murphyho, ale zákon, alebo zákon šachistov, že kto to nevie hrať, tak to trénuje, a kto nevie trénovať, tak píše knihy. Knihy ešte nepíšem, iba to trénujem. A napriek tomu, že to hrať neviem, tak veriem to vážne, vzdelávam sa, každý rok vám prisľubujem, že budem vedieť viacej a snažím sa to aj naplniť. My sa dneska budeme baviť o tréningu začínajúcich šachistov. Čo to je začínajúci šachista? To je dosť zložité definovať, každý má svoju predstavu. Ja sa v poslednej dobe prikláňam k tomu, že nie je pravda, že 6-7 rokov je optimálny vek, dneska sa deti menia. V poslednej dobe sa objavujú deti vo veku okolo 5 rokov, ktoré sú schopné začať úplne seriózne pracovať nad programom. My to voláme program, pretože to pozostáva z viacerých súčastí, k tomu sa dostanem potom. Tie deti sú schopné pracovať efektívne. Efektívne znamená mať produktivitu práce a tá produktivita práce v tom šachovom tréningu znamená, že ako rýchlo dosiahnu ten pokrok. My definujeme začínajúceho šachistu v mantineloch od toho, že nič nevie a chce hrať. To je ten štartový bod a konečná fáza toho programu pre tých začiatočníkov je, keď prestáva zadarmo rozdávať, odhadzovať. Odborne sa tomu hovorí, že prestáva prehliadať elementárne hrozby v pozícii. Takže tréning začínajúcich šachistov, každý hovorí z tých troch oblastí, ktoré ja považujem za reálne oblasti rozvoja šachistu, že sú to začiatočníci, potom tá druhá je práca s talentovanými deťmi a tá tretia časť je práca s hráčmi, ktorí chcú dosiahnuť veľmi vysokú kvalifikáciu. Každá tá oblasť potrebuje iného trénera, a všetci tí tréneri musia mať more zručnosti. Ten začínajúci šachista potrebuje nielen toho trénera, potrebuje kamaráta, ktorý mu rozumie a potrebuje arénu, kde bude bojovať. Tak jak hokejistu nevychováte bez štadióna, tenistu bez kurtu, tak šachistu nevychováte bez nejakej hracej miestnosti a tam nestačia šachovnice a hodiny. Neskôrne tam musia byť aj súperi, akí kvalitní súperi sú, takú produktivitu rastu dostanete. Lebo ak bude hrať so slabými hráčmi, tak sa zlepšovať nebude. Ak bude hrať so silnejšími hráčmi, tak sa bude zlepšovať viacej. Čiže ja som napísal, v akých oboroch ten tréner sa musí orientovať. Určite tam patrí psychológia. Hlavne tréner tých maličkých detí, nemusí byť hráč vysokej výkonnosti, ale musí byť človek, ktorý to dieťa pochopí. To dieťa musí získať k nemu vzťah, dôveru a on musí to dieťa obázniť. Krásne to povedal český nestor trénovania, že ten tréner tých začiatočníkov sa im musí pripojiť na pupočnú šnuru, aby si s nimi potom mohol robiť, čo chce. Istižné a k kvalifikácii toho trénera tých najmenších hráčov patrí aj vypočuť ho, mať ten vzťah. Ja zásadne presadzujem, aby sme si týkali s tými malými deťmi, potom rodičia, keď tie deti sú staršie, už ich nejak nutia vykať, takže máme takú paradoxnú situáciu, že tí najmenší mi všetci týkajú a tí väčší tam už mi týka len veľmi malá časť. Musí byť pedagóg. Ten pedagóg z toho dôvodu zase, aby vyriešil tie otázky tej produktivity práce, že ak bude robiť zbytočnú prácu, tak ten čas letí a tá výkonnosť sa nezvyšuje. Fyziológ u týchto detí musí byť aspoň v tom, aby pochopil, že to súvisí aj s psychológiou, aj s fyziológiou, že akú dlhú dobu tie deti môžu pracovať v tom záťažovom režime. Tam
tých 5 ročných to býva 5, 7, 10 minút, závisí od osobnej výkonnosti a keď pracujú pravidelne, tak tá doba schopnosti koncentrovať sa na nejaké nové veci sa predĺžuje. Čiže na začiatku roka tí najmenší, ktorí štartujú, tých 5-10 minút vydržia a na konci roka už vydržia aj pol hodiny, aj 40 minút. Dirigent, organizátor. Nikto neberie až tak vážne ten tréning tých malých šachistov, keď budete robiť sústredenie s veľmajstrom, tak tam organizátori nachystajú aj sedenie, aj šachovnicu, aj nejaké občerstvenie a u tých malých detí si to všetko musíte zabezpečiť sám, komunikovať s rodičmi, čiže musíte im zabezpečiť program, prípadne sprevádzať na nejaké turnaje. A v neposlednej miere musí byť aj šachista. Keď by vôbec tomu šachu nerozumel, tak ich to učiť naozaj nemôže. Psychológia, najdôležitejší faktor u malých detí, poblázniť ich, vyvolať v nich v prvom rade, to definujú ako nejaké očarenie. To je prvá etapa toho psychologického spracúvania alebo manipulátorstva. Mravne únosného, pretože je to manipulátorstvo, je v záujme toho manipulovaného, nie toho manipulujúceho. No a to očarenie znamená, že to dieťa dostáva záujem, začína sa s tým zaoberať a pri správnej psychologickej príprave to musí prejsť do toho očakávania, že to dieťa už si dokáže vytýčiť nejaké dlhodobé ciele, ambície, má túžby a predstavy. A verí, že prostredníctvom toho šachu dospeje k nejakej realizácii. Ja už som ukazoval niektoré obrázky o novú Maslovovú pyramídu, nevymyslím, ja sa k nej zase vrátim, možno to trošku poviem ináč. Pán Abraham Maslov bol veľmi zaujímavý profesor psychológie a definoval hierarchiu ľudských potrieb. A on povedal aj veci, ktoré pre ten náš tréning sú rozhodujúce a veľmi závažné. On rozložil na 5 úrovní, tá najvyššia je jednotka a nazval ten súbor tých potrieb rastové potreby a presne tá etapa toho očarenia, potom tých ambícií a očakávania, ktorá by mala vyústiť do sebarealizácie, ktorú psychológovia definujú ako veľmi komplikovaná cesta k tomu, aby sme veľmi tvrdou prácou dosiahli nejaké uspokojenie, ktoré nemusí mať racionálne vysvetlenie pre každého. Že každý má nejakú svoju cestu a robí veci, ktoré nie každý pochopí, nie každý považuje za štandardné. A najnižšia, tá peťka, fyziologické potreby, tam jednoznačne patria vzduch, voda, potrava, teplo, to sú veci, bez ktorých sme zahynuli. Potreba bezpečia, veľmi dôležitá pre každého človeka. Nad tým je potreba lásky, potreba úcty. Rozdelené do tej hierarchie je to z toho dôvodu, že tvrdí Maslow, a ja tomu verím, že pokiaľ nemáte zabezpečené tie potreby na tom nižšom stupni, neriešite potreby na vyššom stupni, tie vás úplne nezaujímajú. Pokiaľ vám niekto pridusí kyslík a nemôžete dýchať, tak vás nezaujíma nejaké bezpečie. To je ohrozenie. A keď to premietneme do toho detského šachu, potreba lásky, potreba bezpečia, ako náhle to hovorím zo svojej praxe, že vzniknú treba z veci, ktoré sa v živote bežne stávajú, že rodičia sa rozvádzajú, to dieťa stráca tú štvorku, potrebu bezpečia, akékoľvek motivačné veci v oblasti šachu prestávajú absolútne fungovať. V mojej skúsenosti to trvá 2 roky. Mal som asi 5 prípadov počas tej svojej praxe. Boli to všetko mimoriadne nadané deti a na tie 2 roky ich to zablokovalo. Potom sa k tomu vrátili, vysporiadali sa s tou otázkou, stratili ten strach z toho
nebezpečia, nadobudli znova svoju istotu a pokračovali. Jeden z nich je napríklad extraligový hráč Jozef, ktorý dva roky totálne stagnoval. Je ich viacej. Čiže pre rodičov veľmi dôležité poznámky, že podpora psychologická toho dieťaťa zo strany toho rodiča je v tom, že zaradí ten šach na správnu stupnicu v hierarchii hodnot. Pokiaľ to dieťa cíti pri prehre sklamanie toho rodiča, tak stráca pocit bezpečia. Prestáva riešiť šach a začína riešiť, ako nadobudnúť to bezpečie. Určite ste sa aj vystretli s takými rodičmi, ktorí po prehratej partii múdru nadávajú, áno. Ja som mal na vysokej škole spolužiakov, ktorí mali výkonnosť 2200 plus a so šachom z dôvodu toho, že ich rodičia nutili, nechceli mať viacej nič spoločné a riešili to veľmi jednoduchým spôsobom, keď dosiahli stupeň samostatnosti, že boli ochotní vyhlásiť tým rodičom bojkot, povedali na vás šach, ja kašlem vôbec, ma to ďalej nezaujíma. To je porušenie tých hodnot, ktoré definoval pre masu. Zahynul, keď behal v Central Parku, dostal srdcový infarkt, mal 62 rokov, to mám ja, preto nebehám teraz. Pedagogika. Ďalšia z veľmi dôležitých vecí. Pravidlá v podstate veľmi jednoduché. My ho voláme učiteľ národov, takisto som to hovoril, ale zopakujem to. On apeloval na to, aby vzdelávací systém nebol vedomostný, ale zručnostný. Znamená neučiť informácie, učiť zručnosti, dokázať niečo urobiť. Hovoril to tými frázami, čo mu vysvetlím, zabudne, čo mu ukážem, pochopí a čo ho naučím alebo donútim urobiť, tak to si zapamätám. Pre metodiku šachu naprosto kľúčová otázka, kto malé deti bude učiť informácií, veľmi ťažko dosiahne nejaký efektívny výsledok. Ja v závere budem ukazovať aj nejaké príklady cvičení. A malé deti treba učiť zručnosť. Oni budú atestované a skúšané pri šachovnici svojim súperom a tam nie je dôležité, čo o tom vedia povyprávať. To musím ja vedieť. Povyprávať teraz na tej prednáške. Tie deti to musia urobiť na tej šachovnici. A to je podstata toho tréningu. Takisto obrázok, ktorý som už stokrát ukazoval. Aj vo Wikipédii nájdete definíciu tréningu v športe, že to je súbor cvičení, ktorý zvyšuje výkonnosť. Že nie sú to žiadne prednášky, žiadne, ja neviem, na demonstračnej tabuli budem ťahať a ukazovať. Je to dobrý tréning na demonstračnej tabuli vtedy, ak vysvetľujem nejakú stratégiu, to už sa ale netýka týchto začiatočníkov. U začiatočníkov tiež môžem na demonstračnej tabuli, ale treba spočítať bez ťahania. Jednoduché nejaké matové vedenia, vtedy cvičím veľmi dôležitú zručnosť a tá zručnosť sa volá vizualizácia alebo videnie tej šachovnice, videnie tých ťahov dopredu. No, malé deti veľmi dobre zvládajú takéto cvičenia, aj keď to je veľmi náročné a nesmie to prekračovať nejakú vymedzenú dobu. Teraz budem hovoriť o tom, že z čoho začíname. Dostaneme toho tvora, doblbli sme ho, začína nám veriť, povyprávali sme sa, vypočuli sme ho, dovolili sme mu aj pritúliť sa, keď má takú potrebu a to majú aj veľmi často. No teraz sadneme, začneme pracovať. Prvé je, samozrejme, musí sa naučiť nejakú časť pravidel. Celé pravidlá nie, pretože to nemusia vedieť ani rozhodcovia, ktorí majú certifikát, aj tie testy, keď robíte na tých rozhodcovských skúškach, tak vám dovolujú mať tam chyby. Čiže s pravidlami to u tých detí není treba preháňať, ale rozhodne sa musia naučiť ťahy na šachovnici. Na to existuje všelijaké cvičenia, treba keď sa učíme, jazdec obyčajne robí deťom problémy, keď sa učíme jazdca, tak staváme ho na rôzne políčka a oni ako
kladú najlepšie jednocentové mince na to pole, kam môže skočiť, hovoríme, koník vidí na to pole. Upozorňujeme, že z čierneho vidí na biele, z bieleho na čierne. Keď tie cvičenia treba opakovať, aby sme dosiahli tú zručnosť u tých detí, to je zásadný princíp, že po krátkej dobe všetko treba znova opakovať, lebo len opakovaním sa tie dnevy ukladajú tak, aby si to zapamätal a mal to k dispozícii ako niečo, čo vie urobiť, nielen, že vie vysvetliť. A keď ho dáme na kraj šachovnice, má menšiu pôsobnosť, keď ho dáme do stredu, má väčšiu pôsobnosť, to sú veci, ktoré potom sa premietnú aj do toho budúceho chápania šachu. V pravidlách šach. Tu je jeden z príkladov. Hovoríme o tom, že šach je ohrozenie kráľa. Nájdeme figurku, ktorá ohrozuje kráľa a hľadáme riešenie, pretože ten kráľ, ktorý stojí v šachu, má povinnosť bezprostredne ten šach odvrátiť. Tu sú uvedené tri spôsoby. Môžeme zakryť, môžeme ustúpiť s kráľom, môžeme vyhodiť tú figurku, ktorá šachuje. Hovoríme o postupnosti, akým spôsobom vštepujeme deťom pravidlá. Ďalšia pozícia je mat, to znamená, že hovoríme o šachu, proti ktorému už nie je žiadna obrana. Pochopenie matu, ja to hovorím, že to je prvá brána, ak sa dieťa dostane k tomu, že pochopilo mat, tak sa dostáva do novej kvality práce. Ten rozdiel doteraz bolo také, že všetko, čo sme robili, musel robiť s trénerom. Teraz nastupuje etapa, že už môže začať robiť sám. Vychádzame z toho, že súčasťou programu sú tri skupiny činností. Jedna je tréning, ktorú realizuje tréner. Druhá je domáca práca, ktorú robí dieťa samotné. A tretie je praktická hra. Bez turnajovej praxe sa nemôže vychovať ani ten začiatočník. Ako náhle začína rozumieť, čo je šach, je schopný riešiť jednoťahové maty a je až neuveriteľné, akým spôsobom to deti zaujíma. Ja mám dieťa, ktoré dosiahlo v máji 5-ročný vek a preriešilo už asi 160 matov. To už je ukladanie tých vedomostí etalónov vo hlavy a potom, keď v tej partii hrá, tak má obrovskú výhodu oproti tým súperom, že tie maty vidí automaticky, tam vznikajú po určitej dobe spojenia medzi tou informáciou v neuvedomelej zóne alebo v nevedomí a po určitej dobe automaticky pozerá, okamžite to vidí na rozdiel od tých súperov, ktorí tú prácu neurobí. Prvá bariéra je schopný samostatne pracovať. No, ak pochopí, že je mat, tak rieši maty prvým ťahom. Domáca práca musí byť vyhodnotená, to dieťa potrebuje vedieť aj ten výsledok. Práca trénera pokračuje. Bol v decembri u nás na návšteve majster sveta Anatolij Karpov. Niekto mu položil otázku, bol to niektoré z tých starších detí, že čo odporúča robiť najprv, a on odpovedal určite koncovky. Takisto aj mnohí metodici hovoria, že elementárne koncovky sú veľmi dôležité, z nich je treba začínať a tie je treba dostať do úrovne vedomosti a automatická vedomosť. Teda to dieťa zvláda, nie je jednoduché. Tie deti, ja som hovoril o tom, že doba koncentrácie je 5, 10, 15 minút v závislosti od toho, aké je individuum a koľko už má natrenované. Ten tréning zvyšuje dobu tej schopnosti sústrediť sa. Preto prechádzame k nejakej didaktike alebo
spôsobu zaujatia, ja vám predemonštrujem, že nešťastného kráľa, budem potrebovať sekundu, elementárna pozícia, my to učíme ešte skôr než zadržanie solo pešiaka. Áno, elementárna pozícia s voľným pešiakom a robíme rozprávku. Toto je nešťastný král, ktorý sa snaží zachrániť svoje kráľovstvo. Tento čierny král má hrdinu. Ten hrdina je pešiačik, ktorý môže premeniť sa na dámu, zároveň sa dieťa zoznamuje s pojmom premena. Ten král samozrejme uteká na pomoc pešiakovi a bielý král hovorí: pešiačik, pešiačikovia moji, počkajte, ja utekám, tam je veľký nepriateľ, on nás chce zničiť, ja utekám a zbijem ho a vy vydržte. A uteká zbiť ho a učíme sa, ako sa presadzuje postup. To znamená blokáda, očachnutie, blombovanie, zase blokáda, očachnutie, blombovanie, dierky, blokáda. A teraz ten čierny král obetuje pešiaka, prechádza na druhé krídlo, získa tam veľkú materiálovú prevahu a bielý král narieka: pešiačikovia moji, vydržte, ja už vám idem na pomoc, ja vás zachránim. Pešiačikovia moji, ja už utekám, už som blízko. Pešiačikovia moji, kde ste? Deti žasnú, radujú sa. Král sa musí povaliť, zomiera a obyčajne tí mali povedia: ešte. Čiže veci, ktoré pre starších sú nepriateľné, pre tých maličkých sú niečo, čo dokážu vzbudiť ich motiváciu. A zvýšiť produktivitu práce, kričia ešte. Tak, to som sa dostal úplne, my sa vrátime. Elementárne matovanie, matovacie vedenia dámov. Máme rozprávku o pomotanej dáme. To poznáme aj z praxe, dievčatá sú tu jednu dáška a tá nám opustí, že dievčatá majú svoje nápady. Popletená dáma. No čím je popletená? Táto dáma si myslí, že je kôň. Také predstavy bývajú. Jeden to mal a išiel doktorovi a ten mu hovorí: a jak dlho to máte? No hovorím, začalo mi to ešte, keď som bol úplne malé žriebetko. No a tak táto dáma si myslí, že je kôň a myslí si, že najlepšie je dať kráľovi šach. Tak hľadá polia, z tých štyroch polí má možnosť jedno si vybrať, keď si vyberie, hovorí šach. Ten bielý král hovorí: ty si úplne domotaná dáma. Ty nie si kôň, si dáma, ty že nedávaš žiadny šach. Dáma hovorí: ako je to pravda, som ja dáma? Potom rozmýšľa, hovorí: nie, ja som opakovací papagaj, nie som dáma. Ten král niekam potiahne a tá dáma hovorí: keď som opakovací papagaj, tak budem opakovať to, čo ten král robí. Tak opakovací papagaj, král zase niekam ide, opakovací papagaj opakuje, král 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 niekam ide. A teraz nastal čas vysvetliť deťom, čo to je pad, pretože 99,99% ho dajú v tejto pozícii. A vysvetlíme, nemôže už opakovať, tá dáma už sa musí spamätať a musí zistiť, že je naozaj dáma, tá dáma sa spamätá a hovorí: hej král, ja som dáma, tu mám kráľa zahnaného do rohu a neviem mu dať sama mať, môžeš mi prísť na pomoc? Král hovorí: samozrejme, dáme cudzej dáme mať, príde na pomoc. Teraz nastáva situácia a tá dáma nevie, ktorý mat má dať.
a dieťa rieši už samostatne úlohu a hľadá všetkých 5 polí, na ktoré môže dať. A zase sú veľmi dobrou pomôckou jednocentové mince na pole, na ktorom tá dáma môže dať tú mincu v miestni. A po deti to potrebujú opakovať, je to individuálne 3, 4, 5 krát. Ešte niekedy sa im vyšmitne ten pad, ale potom už môžu hrať aj tú GPX-ku s tým rýchlým tempom, aj tých začiatočníkov 10 minútových. A ak má tú dámu, tak to zmatuje automatickou zručnosťou bez akéhokoľvek rizika, okrem toho rizika dať ten pad. Ja sa ospravedlňujem, zase to budem musieť nadskakať. Popletená väža. Tak, ja tam mám mať väžu, mám tam dámu, to opravím. Dúfam, že tu mám väžu. Diagram. Ďalšie matovacie vedenie je matovanie väžou. Ruská metodika, ktorú používam, hovorí, že oni to volajú linejný mat, to znamená väža matuje nie tak, že veľa trénerov, ktorých ja poznám, učia, že väža s kráľom spolu tlačia väžu a vymýšľajú ťahy. Ano? Rusi hovoria, že je treba robiť linejný mat, to znamená väža musí byť ďaleko od kráľa, tam nevzniká šanca urobiť v tej časovej tiesni chybu a že to je algoritmický mat. Teraz deti celkom zvládajú, aj tie najmenšie, pochopiť a samozrejme potrebujú veľa cvičenia. A my tu cvičíme tak, že obchodujeme. On dostane 8 pešiakov, ja dostanem 8 pešiakov a teraz ťahá a za každý ťah, ktorý vedie cieľu, to znamená nejaký presný ťah, postava pešiak až do vyčerpania mojich zásob a keď potiahne nie ten najlepší ťah, tak pešiaka musí vrátiť, dostane pokutu. No, to sú, všetci sme narodení so zhromažďovacím pudom a tie deti takýmto spôsobom motivujeme, že nejaký majetok alebo body a to skutočne zrýchluje efektívnosť tej práce. To znamená, že tu linejný mat alebo mať po radoch, odrežeme toho kráľa, urobíme dve územia, tak im to vysvetlujeme, že väža vytvorí hranicu, niektorý si vyberie ten ťah, to bol ten za pokutu, že teraz tá väža už odreže toho kráľa, toto je územie bieleho kráľa, tu bude dieťa matovať, čiže nebudem to ďalej robiť, ani to nemám, niečo sa mi tam stalo. Čiže správny ťah by bol tak. Král nabieha, to je zase jediný ťah, ktorý toto voláme zakázané pole. Na to zakázané pole nesmie král vstúpiť, lebo by stratil územie a teraz ten král prenasleduje. Akékoľvek iné ťahy dieťaťu nedovolíme. Tak, teraz je šach. Král uhne, zase len takýto ťah do opozície. Keď potiahne sem, väža musí prejsť na druhú stranu, zase vzniká zakázané pole a celý algoritmus sa opakuje. To znamená, že takýmto spôsobom deti bez toho, aby podliehali riziku, že nejakým v takomto prípade jediný prípustný ťah, za ktorého niekto stáva pešiaka, je odrezanie ďalšieho stĺpca až do matu.
Potom nasleduje počítanie do 4, to znamená, že deti začínajú hrať partie. Ešte nemusia mať úplne jasné pojmy o hodnote figúr, ale musia mať jasné pojmy o tom, že keď začínam partiu, tak mám základné úlohy a to je už v tomto veku úvod do plánovania šachovej partie, ktoré sa bude uplatňovať vlastne počas celého šachového výcviku, že už od tejto úlohy dieťa musí vedieť, že musím bojovať o stred, musím vyvíjať prednostne ľahké figúry a musím zabezpečiť kráľa. A potom, keď už učíme ďalšie veci, že plánovanie partie, tak na toto nadväzujeme s tým, že v tom plánovaní prvá etapa je hodnotenie pozície a v tom hodnotení pozície máme nápovedu, že čo si mal ten prvý plán v šachovej partii, tak aj vyhodnoť, že ako si to splnil, ako si zabezpečil svojho kráľa, ako si vyvinul ľahké figúry, ako si vybojoval stred a z toho oznámku, kde vyhrávaš 3-0, tak určite stojíš lepšie. Ano, čiže v danom stačí, že keď to dieťa vyvinie tie, že napočíta do 4. Mám zverencov, ktorí majú 11 rokov, veľmi šikovní, do 4 nenapočítali ešte, ja neviem, 10% partií napočíta do 4 a to vždycky ten rozbor končíme, tak musí narátov do 2 a to je špatná hudba. Už si bol na koncerte, že áno, a že čo tam bolo, že muzikanti, že hrali a páčilo sa to, že áno. A bolo to tak, že hrali len dvaja a tí ostatní sa pozerali, že nie, hrali všetci. No ale ty si tiež taký dirigent, tých figúr a ty čo robíš? Ty robíš tak, že dvoch ukážeš a oni hrajú, tí ostatní sedia a nevajú sa, čakajú, nie, a oni hrajú len tí dvaja a jeden ti zomre, tak potom povieš ešte ty a to není koncert. Na koncerte musia hrať všetci a musia hrať všetci tú istú pesničku. Ináč to není pekné a ty si zlý dirigent. To sú zase také tie povedačky. No a keď dokážeme sa naučiť napočítať do 4 u tých malých detí, tak ideme do ďalšej brány. A tá brána je, že začneme plniť aj tú tretiu úlohu. Ten tréning sme začali na začiatku, domácu prácu sme pridali, ako náhle pochopil, čo to je mat. A praktickú hru, ako náhle psychicky dospeje, je ochotný ísť do tej vojny a ako náhle má aspoň ten základ, že vie, že má vyvíjať tie ľahké figúry, zabezpečiť toho kráľa a potom už bojuje a učí ho vlastne ten súper. Čiže my takým spôsobom dostávame praktického trénera. Toto je ten prípad tej už 5-ročnej, bolo na prvom tréningu, tak ja som sa pýtal, má už 5 rokov? Nie, hovorí, tak nie, ako do 5 rokov. On hovorí, prosím, nedala by sa urobiť výnimka, ona bude mať 5 rokov zajtra. Takže tam sa urobila výnimka a on povedal otec, že teda ju zoberie na prvý turnaj, to je bratislavský turnaj začiatočníkov. A ja som mu dával inštrukcie, hovorím, nebudem tam, ale ty musíš tak, že nie naraz, že aby bola frustrovaná, aby stratila náladu, ty ju daj zahrať a v druhom kole ju nech ju nenalosujú. Nech trošku sa pobaví, potom ju zase pozbuď a do nejakého tretieho alebo štvrtého kola ju posadí. On ju posadil, v druhom kole ju nenalosovali, lebo otec to tak dohodol a ona mu znadala. A hovorí, my sme došli na turnaj, oni hrajú a ja nehrám. No, ju potom losoval, ona nevyhrala ani jednu partiu, ale dosahovala normálne pozície a naozaj si to užívala. To je vidieť aj z tej fotky, že pozrite, že má ten čas viacej vyčerpaný ako ten súper. Čiže ak v 5 rokoch prekročí túto bariéru, potom už môže chodiť na tie náborové turnaje a tam už tú taktiku rieši zisky a ukladajú sa tie motívy. A skončím tým, že zadefinujem, že kde končí ten začiatočník. Začína s tým, že príde, nemusí vedieť nič, musí mať len chuť, najlepšie je, keď k tomu šachu sa pýta to dieťa, nie ten rodič, čo tam dovedie, že chcem, aby bola šachistka, preto my ani nejakú masívnu reklamu nerobíme, všetci nám nadávajú, že
ťažko nás hľadajú a my im vysvetľujeme, že my máme radosť toho, keď príde rodič, ktorého dieťa vyhnalo niekoho nájsť. Keby sme dali reklamu, tak prídu rodičia, ktorí chcú, aby ich dieťa niečo robilo. Áno, je otázka, či aj to dieťa chce. Čiže takým spôsobom vzniká nejaká selektívnosť. Tak ten začiatočník je taký, ktorý prehliada elementárne hrozby. My hovoríme, že rozdáva zadarmo. Ja keď robím aj elektronické tréningy už s tými vyspelejšími, tak tento obrázok nenávidia, to svorne hovoria, že ako náhle ideme partiu a niečo tam podhodí, tak mu postím, a sme doma, sme v krajine rozprávkovej, kde krmíme somárika, psíčka, figurkami zadarmo a my potrebujeme sa dostať za ten múr, to je múr šachového kráľovstva, kde už sú naozajstní bojovníci, ktorí nerozdávajú a už teda robia naozajstný šach. Čiže ten múr, to vám prezradím, to sú hradby mesta Havlíčkův Hrod a my sme to iba zneužili na to, že sme povedali, že to sú dve kráľovstva a ako náhle prestáva dieťa pravidelne dávať zadarmo, alebo teda nedostávať jednoťahové maty a rozdávať figurky, tak stále ho považujeme za začiatočníka. Hovoríme o tom, že systematicky vyšla taká kniha, že ako majstri sveta dávali zadarmo, alebo teda nejaký tam má Karpov dve partie, kde dal figuru. Tiež by sme ukázali ten obrázok s tým psičkom, ale nebolo by to korektné, lebo hovoríme o tom, že systematicky v väčšine partií takým spôsobom podhazuje. To je všetko, čo som vám chcel dneska povedať.